s tým dostajem, tak neviem. Dobre, 3, 2, 1. Musab, dneska ja tu vítam na airsotovom ihrisku Jablonové, kde si zahrám. Tu a dokonca aj tu. Prehľahol na celý chrbt. Dneska si zahrám trošku sneaky a trošku rýchly gameplay so svojím custom Minecraft HPAčkom a nakoniec si dávame čerešničku na torte, čo je veľmi tajná zbraň. Takže sa na to poďme pozrieť. Musíme sa dostať tam, nech im môžeme flanknúť. Hit, pekná. Kámo, to štrigulky všade do a jedna ma trafila. Let's do this. Vôbec ho neviem nájsť. Musíš mi dať presnú lokáciu. To viem, počkaj. OK. Hit! Ja som na to zasekol do p***e. Hit! Dajte mi chvíľku. Čo ti je? Po tom, čo som sa respawnol, som sa rozhodol ísť na túto strechu a pomôcť chránom dole. Za gumami máte! Aj nás brá! Sorry! Červený či modrý, brácho? Červený či modrý? Že či červený či modrý? Prosím? Kamo, ja ťa zabijem, keď mi nepovieš. Si modrý? Ja som červený, sorryka. Pekná. To máš čo? To máš SSPčko, či? Nice, pekná. Pekne, prepáč, že som sa ťa tak pýtal. To si obťahneš, vieš, to je. Jaj? Ale pekná. Kamo. Dostal. To
to by bolo všetko pre toto kratšie videjko, dúfam, že si ho užil, bol to taký menší test a vidíme sa pri ďalšom. Čaves.